Zopakuj to. Pokoj, Marian. Si narcis. A Hana by tě mala opustit. Takže podle teba jsem blázen. Ano, podle tvojho správania a podle testu, který si vyplnil. Ano. Veril jsem ti, Vilma. Tak mi veraj teraz. Pre Hanu bude nejlepší, keď ťa nebudem počúvať tieto kýdy. Poďme, Hanu. Marian, pusti. Poď. Kamžite pusti. Čo robíš? Auto bolí, pusti. Drž hubu, ideme domov. Čo sa deje? Čo sa deje? Si v pohode? No dobre, upokojte sa. Máme prípad. Kamilka, hyperventilovala, náhle odpadla. Dievčatko moje, drahé. Rýchlo, rýchlo a na malú operačku. Tak, poďte. Malá operačka, ideme. Otec, prosím ťa, zostan, to nezmestíme sa tam dnes. Spadla z okna, roztrhané steny. Podozrenie na otras mozgu a vnútorné krvácky. Výborne, vezmem to s Hanou a s profesorom. Čo sa stalo? Kde som? Malika, celotelové CT a pripravte operačku. No moment, ja mám ísť operovať ju. Áno, poďme. Poď, nabíd na stup. Nabíte. Ustupte. Výboj. Kričí. Dobre, nabít na 150. Tak poď. Ustupte. Výboj. Tak, no tak, srdiečko, prosím. Nič. Doriti. Dobre, nabít ešte raz. Nabíte. Dobre, ustupte. Výboj. No tak, srdiečko. Stále nič. Prosím, Noel. Prosím, bojuj, prosím. Bojuj, no tak. Vládneš to. Prepáč mi, prosím, prepáč mi, že som dovolil, aby sa toto stalo. Prosím, ja som iba chcel, aby si bola šťastná, počuješ ma? Lebo ja ťa ľúbim, my ťa ľúbime, všetci ťa ľúbime. Ty si moja dcéra, chápeš? Ty si moja dcéra, ja ťa milujem. Ty to zvládneš, no tak zvládneš to. No tak prosím, Pipi, nevzdávaj to, prosím. Mami. Ja to zvládla. Ona to zvládla. Ja to zvládla.